Krásny dobrý deň všetci myšiaci. Zdravím vás, moje meno je Ivan Samko. Pre tých, ktorí ma ešte nepoznáte, som zakladateľ občianskeho združenia. V prvom rade by som vám chcel poďakovať za veľmi skvelý rok 2017, ktorý sme spolu prežili, za všetky aktivity, ktoré sme spolu mali a za všetku podporu, ktorú ste nám dali. Chcel by som sa vám veľmi pekne poďakovať aj za to, že ste nás podporovali v roku 2017 aj svojim hlasovaním v rámci projektu Gesto pre mesto, kde sme hneď začali rok 2018 prvou sekundou a to bola víťazná sekunda, kde sme vyhrali dotáciu na projekt Super MDD. Chcel by som sa vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste to s nami vydržali, tieto tlaky mesiac podporovať, oslovať známych a tak ďalej. Zvíťazili sme vďaka 358 hlasom, čím sme o 58 hlasov predbehli nášho posledného supera, ktorý bol pod nami. Vďaka patrí aj za to, že ste s nami v roku 2017 vyzbierali viac ako 1,5 tony oblečenia. Rozdali sme viac ako 360 školských ruksakov, ktoré boli naplnené rôznymi školskými pomockami. Navštívili sme veľa detských domov, rôznych asociácií, azylové domy a tak ďalej. Za toto všetko by som vám chcel ešte raz veľmi pekne poďakovať. Teším sa na rok 2018. Prvá akcia, ktorá bude 12. januára pred obchodným domom Prior, volá sa to Myška na lade, kde sa budeme opäť zabávať, korčulovať, kde bude šport, zábava, ale takisto aj dobré jedlo, dobré koláčiky a dobré občerstvenie. Čiže viacej informácií vám poskytneme v ďalšom videi. Pre tento deň vám prajem veľmi dobrý začiatok, úspešný začiatok a krásny celý týždeň. Tí, čo ešte oddychujete, oddychnite si. Tí, čo ste v práci, naštartujte sa tak, aby ste vedeli zvládnuť tieto dni ešte lepšie, ako to bolo minulý rok. Z mojej strany všetko, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa na vás. Myška je tu stále s vami.